Ahojte! Predpokladám, že väčšina z vás bude z môjho Instagramu, nakoľko som sa rozhodla tieto dlhšie videá nedávať na Instagram, ale na YouTube. Každopádne, ak vám moje video vyhodilo na YouTube a chceli by ste ma tam sledovať, tak ma môžete sledovať pod menom Victoria Sweidler. Dnes si ideme spolu rozbaliť tento Douglas, alebo Douglas, neviem ako sa to číta, pretože každý to číta nejako inak, ale ideme si teda spolu rozbaliť tento adventný kalendár. Ja som sa strašne dlho rozhodovala, aký kalendár si kúpim. Ten, čo som chcela, bohužiaľ, ani nie, že nemali, ale z nejakého neznámeho dôvodu ho nezasielajú na Slovensko. Pritom pred 2 alebo 3 rokmi som s tým nemala absolútne žiaden problém, teraz sa už objednať nedal. Bol to vlastne kalendár od Look Fantastic a potom som mala vyhliadnutý ďalší kalendár od Meku. Ten je bohužiaľ tiež všade vypredaný, takže tento rok som absolútne nemala šťastie. No a vlastne jediný kalendár, ktorý mi prišiel taký, že pomer cena a kvalita a tie výrobky v ňom mi prišli úplne v poriadku. Inak je to úplne nádherná, krásna, veľká, obrovská krabica zaviazaná na takúto nádhernú mašlu. Ja sa priznám, že ja som včera nevydržala a ja som ho totálne celý rozkmasala a potvárala všetky okienka. Takže momentálne, ja sa tomu nevodím, momentálne vyzerá takto. Nebudem vám na zábere ukazovať, ako to vyberám z tých okienok, predpokladám, že každá jedna to poznáte, ako to funguje. Takže poďme rovno na tie produkty. V prvom okienku bol tento krém na ruky od Rituals, je to na veľmi suchú pokožku s vôňou Cherry Blossom a Rice Milk, čiže rýžové mlieko. Pozerala som sa na stránku Douglasu a tam ten krémik stojí 12,50, toto je plné balenie, takže super, teším sa, toto sa mi na zimu určite zíde. Vonia nádherne. V druhom okienku bol tento mini beauty blender, s ktorým si vlastne viete naťukať korektor pod očami alebo takisto s púdrom zapracovať korektor. K cene tohto mini beauty blendera som sa bohužiaľ nedopázrala, takže neviem vám povedať, koľko stojí. Ale viem teda, že klasický veľký beauty blender stojí okolo 15 €, takže myslím si, že toto bude taká možno cca polovica z toho. V treťom okienku je takáto hydratačná maska s kyselinou hyaluronovou. Je to od značky Peter Thomas Roth. Absolútne to nepoznám, neviem čo to je, ale poviem vám pravdu, že sa mi to vôbec nepáči, lebo tá gelová konzistencia je taká divná a nemyslím si, že by to niečo urobí s pleťou, ale veď vyskúšam a uvidím. Každopádne 50 ml balenie plné tejto masky stojí 23,50, takže ja verím tomu, že to bude robiť nejaké zázraky. Keď som zbadala toto, strašne som sa potešila, ja som zabudla, že to v tom kalendári vôbec je. Ja milujem tieto vône od Sol de Janeiro. Ono to v podstate ani nie je vôňa, ale skôr taká parfumovaná voda alebo parfumovaný sprej, ale je to tak voňavé, že vám reálne ani netreba mať na sebe žiaden parfém ani nič a budete z toho voňať celý deň. Priznám sa, že tá klasická žltá verzia mi vôbec nevonia, je na mňa strašne sladká a až taká nepríjemne ťažká, ale toto je úplne nádherná vôňa, pekná, svieža. Toto balenie má 30 ml, ale myslím si, že mi vydrží dosť dlho. Plné balenie týchto parfumovaných vôd stojí 25 €, toto je 30 ml verzia. V 5. políčku bol produkt, ktorý ja absolútne nevyužijem. Je to olejček od Neonail. Predpokladám, že to bude na nechtovú koštičku. Ja s tým problém nemám, odkedy nosím gelové nechty a určite to nikde nepoužívať nebudem. Takže toto asi budem posúvať ďalej a teda asi vám to dám pravdepodobne do nejakej súťaže. Toto je asi pravdepodobne plné balenie a cena tohto olejčeka je 4,90 €. V 6. políčku boli tieto kolagénové ampulky na pleť, na ktoré sa neskutočne teším, keď ich vyskúšam. Je to taká 7-dňová kúra. Pozerala som si to na internete. Stojí to ako kde, niekde to stojí 35, niekde 40, niekde až 52 €. Neviem, aká je vlastne taká normálna cena za tento produkt, ale toto je plný produkt a je to dosť drahý produkt a ja sa veľmi teším, keď vyskúšam tieto ampulky. V 7. políčku bol tento lesk na péry od značky Mesauda, ja túto značku absolútne nepoznám, stojí okolo 12 €, toto je plné balenie produktu určite, ale je celkom pekný, bude podľa mňa dosť lepivý, neviem či to uvidíte takto na kamere, ale vonia krásne úplne tak čokoládovo, kokosovo a myslím si, že takýto prísvitný lesk sa nestratí ani v jednej kabelke. V políčku číslo 8 bola táto
tyčinka, alebo teda tento sprej. Ja som tento sprej už mala, bol v kalendári od Look Fantastic, takže už som ho mala, vyskúšala som ho, vypoužívala som ho. Nebolo to nič, čo by som si proste potrebovala kúpiť znova. Volá sa to Deep Sleep Pillow Spray, ono to obsahuje nejaké esencie, olejčeky a kadečo, vy si to vlastne máte nastriekať na seba, alebo teda na tie pulzné miesta, na krk, na spánky, malo by sa vám akože lepšie spať, alebo vás to nejak ukludniť. Neviem, vonia to inak celkom fajn, keď si dobre pamätám tú vôňu. Cítiť to hlavne za levandulou, takže kto nemáte radi levandulu, tak vôbec potom to nesiahajte. Toto posuniem určite ďalej nejakému milovníkovi levandule. V políčku 9 bol tento očný krém od Dr. Hauška. Ja chápem na jednej strane, že ono sa to akože má tváriť ako nejaká asi lekárenská kozmetika alebo čo, týmito obálmi. Ale prepáčte, ale keď si kupujem takýto drahý krém, tak nechcem, aby vyzeral ako Framikoin z lekárne. Ten krém stojí 25 €, reálne to balenie podľa mňa stojí, že 1 cent. Ja nevravím, že nie je dôležitý obsah toho krému, áno je, ale proste keď už ste tak rozmaznaní kozmetikou ako ja, chcete, aby to proste na tej vašej poličke vyzeralo aj dobre a nie mať tam položenú proste takúto masť. Vyzerá to reálne ako masť do oka, nie po. Na políčko 10 som sa tešila úplne najviac, pretože je tam táto nádherná ceruska od MACu. Ja ešte zatiaľ cerusku od MACu nemám a teraz teda neviem, že čo z toho je názov, ale píše tu Whirl Lip Pencil a pod tým je A14, tak predpokladám, že asi to bude odtieň, ak nie, tak sa ospravedlňujem, ale neviem, čo je odtieň. Každopádne ten odtieň je nádherný, úplne ideálny na jeseň. Fakt taká krásna mauve bordová farba. Toto je určite plné balenie cerusky, alebo teda je to celý produkt a cena tohto produktu je 18,80. V poličku 11 bol tento toner od značky 123. Je čistiaci a hydratačný, aspoň podľa toho, čo sa tu píše, a viac neviem, čo vám mám k tomu povedať, keďže to je vlastne iba miniatúrka, ale vyskúšam ho a uvidíme. Plné balenie tohto produktu stojí okolo 13 až 14 € a tuto je vlastne 25 ml. V políčku číslo 12 boli tieto rozkošné mini hubičky na púder, teda na zapracovanie korektora pod očami. Ono si to vlastne takto nasuniete na prst, poťupkáte si tu púder a malo by to pekne zafixovať. Som na to strašne zvedavá, lebo ja si už dlhodobo pudrujem očné okolie vlastne s klasickou labutienkou a toto mi príde také praktickejšie. Toto je plné balenie produktu a stojí 6,50. V políčku číslo 13 bola takáto malá tubička, volá sa to Grown Alchemist. Ak sa nemýlim, mal by to byť peeling, ale nie som si úplne istá, ja tú značku absolútne nepoznám. Obsahuje ružový grapefruit, glucomanano extrakt, nejakú ružu a zase nejaký extrakt deglucomanan. Dobre, nebudem sa tu ďalej lámať jazyk, proste je to nejaký peeling na pleť. Z tohto peelingu majú dve balenia, 30 ml a 70 ml. 30 ml stojí 16 € a 75 ml, pardon, ja sa tu pozerám do telefónu, a 75 ml je momentálne v akcii na Douglase za 39 €. Dosť. V 14. políčku je ako každý rok v týchto Douglasových kalendároch parfém od Abercrombie & Fitch. Tento rok je to vôňa Fierce. Ja som si ju včera dávala, musím sa priznať. Mne to tak voňalo zo mňa celý večer. Najprv som bola z toho úplne taká zmetená, že dobre, taká proste nejaká hociaká voňavka. Mne sa to tak zapáčilo, ja normálne rozmýšľam, že si kúpim celé plné balenie. Fakt skvelá vôňa. V 15. poličku bola táto maskara od Bobbi Brown. Je to zmenšenina, teda miniatúrka. Veľké balenie stojí 31 €, ale vyzerá úplne super. Tá kefka je fakt pekná, vyzerá, že bude veľmi pekne zahusťovať riasy a určite vyskúšam a dám vám vedieť minimálne na storkách na Instagrame. V poličku číslo 16 bolo toto sérum od Madara. Je to sérum s retinolom. Na internete 50 ml verzia tohto séra stojí 55 €. Toto má 15 ml. Ja inak dúfam, že vám to tam všetko zaostruje a že nevidíte len rozmazané produkty, lebo ma porazí. V 17. políčku bol tento rúžik od Lia Cosmetics. Nádherný odtieň. Každopádne ani vám nepoviem odtieň, pretože tu nič nie je napísané na tomto krásnom minimalistickom obale.
A keď som si to zadala do Google, tak mi absolútne nič nenašlo. Toto sa tu podľa mňa ani nedá kúpiť, alebo ja neviem, aký bol zmysel tohto produktu. Každopádne ten odtieň je úplne nádherný, taký broskinkovo-rúžový. Určite to budem používať, je to podľa mňa veľmi využiteľný odtieň, ale skôr na leto. V 18. políčku bola táto maska od Anayake. Je to vlastne nočná maska, toto je 15 ml verzia. Ja som si pozerala na internete, že plná verzia 50 ml tejto masky stojí 82 €. Dúfam, že potom toho sa zobudím ráno ako princezna. V poličku číslo 19 sa nachádza tento parfém od Ariany Grande. To určite podarujem. Ja som kedysi milovala Baccarat a milovala som aj všetky jeho napodobeniny a bolo mi to v podstate jedno, či nosím originál alebo nejakú že fakt dobrú napodobeninu. Ale ja som sa toho už tak presítila a cítim to fakt, že z každej jednej ženy na ulici, že mne to normálne začalo smrdieť. A toto je úplná kópia Baccaratu. Teda úplne nie, aby som zase neklamala, ale akože veľmi sa to podobá na Baccarat a ja ho doma mám a už ďalší fakt nepotrebujem, pretože ho ani nepoužívam, stojí mi tam na poličke, takže toto určite pôjde ďalej, ale v poličku číslo 20 bol tento prenádherný malinový lak na nechty. Ja síce nosím gelové nechty, ale na nohy sa mi to bude brutálne hodiť. Tá farba je tak nádherná, krásna malinová, toto bude vyzerať úplne neskutočne na nechtoch. Je to odtieň 185, našla som ho na internete, tento lak jeden stojí 20 €, ale ten odtieň je fakt akože podľa mňa totálne že nenapodobiteľný. A tá kamera dosť skresluje, ono to podľa mňa ani tak nevidno, ako to ja vidím v skutočnosti, ale fakt toto je nádherný lak na nechty. V poličku číslo 21 bol tento krémik na pleť od Florence by Mills. Za mňa je toto úplne predražená kozmetika, tento krém v plnom balení stojí 40 €. A toto je podľa mňa že veľmi preceňovaná kozmetika a nemyslím si, že mi to bude sedieť, ale dobre, uvidíme. V poličku číslo 22 bola táto maska pod oči od Starskin. Tieto masky mám veľmi rada, sú drahšie, stoja okolo 7 až 8 €, ale toto je fakt reálne maska pod oči, po ktorej uvidíte, že máte to očné okolie zhydratované a naozaj niečo robí. No a blížime sa ku koncu, políčko číslo 23. V políčku 23 bola táto nádherná ceruska od Zoevy. Je vlastne hnedá, ale je metalická. Stojí 12,80. Ja si to dám na ruku, ale neviem, či tu uvidíte, ako krásne sa leskne. A nie, tak sorry, nemám to tu nejak extrémne ešte ponastavované. Aj to vlastne pozadie za mnou je len taká improvizácia. Ja si proste myslím, že v políčku číslo 24 by mal byť nejaký taký produkt, ktorý vám normálne že odpáli dekel. A táto voňavka mi príde ako pre 13-ročné dievčatá, plné balenie stojí 65 €. Nehovorím, že je zlá, ale nejak som nepadla na zadok. Na mňa je proste strašne sladká a taká kvetinová a ja takéto vone veľmi nemusím. Ale akože je to cute, podľa mňa nejaké také 13-14 ročné dievča si to zavesí určite na kľúče a má proste parfém po ruke. To bolo všetko, kalendár som vybrala úplne že do posledného produktu. Ja dúfam, že vás teda toto video bavilo a keď chcete, môžete ma sledovať na Instagrame pod menom Viktoria Svajdler. A vidíme sa určite pri nejakom ďalšom videu.